Čaute ľudia, ak som sľúbil a sľub som dodržal, že vám ukážem Vašíka, také má meno, a domček, a čo sme nakúpili v zoo. Takže idem vám to ukázať, bohužiaľ som vám tam nemohol zobrať. Vás tam som nemohol zobrať, bo kamery tam boli zakázané, takže aspoň vám ukážem takto. Už to ide. Na toto nič. Dobre. Kúkajte, čo som mi nakúpil. Je to také preliezadlo. Také preliezadlo to je. Také preliezadlo. Počkajte. Také krásne preliezadlo, čo môžu z toho chodiť. A tu je domček. Povedal som, že vás tam zoberiem a nevadí, ale kúkajte. Tu morčiatko môže ísť takto hore, až na toto, na strechu, je to tak prechádzať. Vie aj z domčeka ísť, že šup, a má to prepojené, takže vie ísť takto domček. Tu nám má ďalší vchod, už vidíte jeho ňufák, takže budete ho vidieť za chvíľku celého. Toto je domček, toto je strecha normálna. On je teraz v tej trube. Môže ho byť vidno. Není ho vidno, bohužiaľ. Nevadí, on asi išiel do tej truby už. Počkajte, ja sa pozriem. Áno, je v tej trube. Keď ho chcete vidieť celého, dajte na to video like, odber a idem vám ho ukázať. Domček, toto. Ale ešte posledná vec, čo som vám zabudol ukázať. Počkajte tu. A to sú tieto granule. Tieto granule najviac odporúčam, bo sú v nich aj vitamín C a nemusíte vôbec žiadne látky dávať do pitia alebo dačo také. Je to perfektné balenie. Iba za 6 €, ale má to... Je to za 6 €, ale tu napíše vitamín C plus long fibres a hic fibre. Prepáčte za moju angličtinu, ale ja to takto. A tieto granule najviac odporúčam. Keď máte doma morčiatko, určite mi napíšte do komentáru a môžete mi ho aj odfotiť, svoje morčiatko, a už sa blížime k Vašíkovi. Jeho meno je Vašík. Ohodnote do komentáru od 0 do 10 a napíšte, v koľko hodín vidíte toto video a dajte. O 5 sekúnd ho ukážem. Takže toto sú granule, ktoré odporúčam na morčata a ideme na to. 5, 4, 3, 2, 1, 0 a ideš. Počkajte tu. Kde si Vašík? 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 No. Ľudia, už ho mám na rukách, ale ja si ho takto pekne rútim tu na. Takto a môžete ho vidieť. O 3, 2, 1, kúkajte. Je pekný? Je pekný? Je pekný? Si ho kúkajte, takto si ho zoberiem na ruky. On má 2 až 3 mesiace, je to ešte strašne maličké morčiatko. A toto je jeho dom, on ten dom vlastní a toto je ten dom. A veľké morčiatko je, už ho necháme odpočívať, ešte vám ho potom ukážem. A veľké morčiatko je tam, dobre. Tu je. No, môžete vidieť, krasavca. Takto vyzerá toto veľké morčiatko. Tomu som dával na YouTube, takže pozrite sa na to video. Ale pre divákov, ktorí to video nevideli, tak tu ho môžete vidieť, aký je krásny. Ohodnoťte tých dvoch od 0 do 10. Takže tak. No. On sa volá Ramos. Tento sa volá Ramos. Toto je ich klietka. Dosť veľká. Tu nie sú ešte piliny.
že im tam budeme dávať, ale teraz im tam dáme piliny a tento sa volá Vašík. Vašík. Tento sa volá Vašík. Ho môžete vidieť iba trošičku, zaostri sa. Ahoj, čau. Kamarát, ahoj. Ahoj. Čau. My si vieme podať labku. Ukáž, ak si vieme podať labku. Počkajte, ľudia. To si to oprem. Poď ku mne, Vašík. Vašík. Tak, super. Kúkaj. Ľudia, kúkajte. Nie, Vašík. No, neboj sa. Dobre. Teraz to asi není veľmi príjemné. Takže ako takto viem to úplne urobiť. No, nebudem robiť zle. Ale je inak krásnučky. Cíti sa u nás dobre. Je úplne zdravučký. A cíti sa hlavne u nás fajn. A to sme veľmi šťastní a vďační. A inak. Posledné hovorenie. Toto stalo 4,90. Toto stalo 17,50. A toto stalo 6,50, ale toto kupujeme vždycky, to ešte máme jedné za dverami. Môžem vám ich ukázať. Ale tie sú také isté len načaté proste. Oni sú už otvorené, ale tieto sú strašne dobré. Sú to pre rôzne morčatá. To nemusí byť iba pri tých dvoch. Vidíte? No, im normálne dávame, majú už miske nasypané. Teraz im čistíme. Im prtáme. Bo oni sú veľkí bordelári. Dobre. Dajte like, odber, napíšte dačo krásne do komentáru a nezabudnite ohodnotiť Ramosa a Vašíka od 0 do 10 a napíšte, v koľko hodín vidíte toto video. Zatiaľ, čau! Vašík.